Slovensko-európska kultúrna spoločnosť zorganizovala už po 13. krát Európsky festival kultúry národov a národností. Cieľom združenia FEMAN, ktoré funguje od roku 2000, je prezentovať na východnom Slovensku kultúru nielen jednotlivých národností, ktoré tu žijú, ale aj kultúru iných národov spoza hraníc. Na festivale sa spočiatku predstavovali folklórne skupiny. Dnes si môžete vypočuť aj hovorené slovo, dýchovú hudbu či moderné žánre. Tento rok bol festival organizovaný ako sprievodné podujatie projektu EHMK 2013. Po 10 rokoch festivalu FEMAN, ktorý sa realizoval v Košiciach a v obciach východného Slovenska, sme sa presunuli sem na Spišskú kapitulu, kde máme rozložený tábor festivalový. Nie z toho dôvodu, že Združenie FEMAN tu realizuje od roku 2000 projekt budovania Európskeho domu ako výchovno-vzdelávacieho centra pre východnú Európu. A vzhľadom na to, že sa nachádzame na pôde svetového kultúrneho dedičstva UNESCO, kedy Spišská kapitula, Spišský hrad, Žehra a Deveník boli v roku 1993 zahrnuté do svetového zoznamu kultúrneho dedičstva UNESCO. Európsky festival kultúry národov a národnosti vznikol ako malý festival s veľkou ambíciou. V súčasnosti sa orientuje na podporu cestovného ruchu a cezhraničnej spolupráce. Združenie FEMAN za 13 rokov zrealizovalo celkom 45 projektov, zameraných na spoluprácu so zahraničnými krajinami. Aj vďaka takýmto projektom sa festivalu každoročne zúčastňujú súbory spoza ďalekých hraníc. Tentokrát to bol súbor z Gruzínska či z Holandska, ale aj hudobná skupina z Ukrajiny či stály súbor Magurak z Kežmarku. Veľmi radi, že môžeme sa stretávať s ľuďmi, ktorí robia podobnú alebo majú podobné záujmy ako my. To znamená, že robia tradičnú kultúru, folklor, a sme veľmi radi, že môžeme poznať tradičnú kultúru a folklor iných národov, lebo to nás nejakým spôsobom spája. Máme spoločné záujmy a preto máme aj spoločnú radosť. Pochádzame z blízkosti hraníc s Nemeckom. Naše kroje sú z roku 1870 a najstaršia a najvzácnejšia časť kroja je pokrývka hlavy, ktorá je originálneho pôvodu. Dnes sme zatancovali dožinkový tanec, ktorý sa tancoval na konci žatvy. Ďalší tanec hovorí o tom, že aj s takýmito ťažkými topánkami sa dá tancovať valčík. A tretí tanec opisoval vzťah dievčaťa z bohatej rodiny a chudobného chlapca. Sprievodným podujatím Európskeho festivalu kultúry národov a národností bola prezentácia pivnej kultúry a kultúry pitia piva. Poprvýkrát prebiehal festival na troch rôznych miestach. V Košiciach, v Spišskom Podhradí a v Spišskej kapitule. Práve v poslednom spomínanom vznikol projekt Európsky dom Spišská kapitula, ktoré slúži ako kultúrna stodola a vzdelávacie centrum. Počas 13 ročníkov Európskeho festivalu kultúry národov a národností vystúpilo viac než 20 súborov z celého sveta. Najvzdialenejším hosťom bol súbor z Hongkongu, zo Spišskej kapituly Anna Činčárová.